Ďalšia vec, o ktorej chcem určite hovoriť dneska, sú priteplené hlavy. Sú priteplené hlavy a priteplené svadby. Vám sa zdá normálne, že keď si dvaja buzeranti vyholení s mašličkou na krku dajú pusu a vytvoria srdiečko, takže to je krásne, že vy to idete podporať, že nezastavujme lásku. Akú lásku? To ako čo si chcete penismi šermovať v posteli a vytvoriť plot? Alebo čo chcete robiť? Alebo sa chcete vylizovať? A čo si myslíte, že vy, ako čo tým vylizovaním, dievčatá, čo akože sa stane? Pretože v Biblii, pokiaľ ja viem a čítam moju Bibliu správne, tak je tam napísané, že okrem toho, že svadba, k svadbe je dodatok. Množte sa. Ako sa chcete, čo ste vy, čo chcete tými penismi tam robiť? Čo chcete robiť? No však ako čo si myslíš, že neexistujú žiadne, adoptovať si nemôžem babetko, alebo čo? Hlúpi ste? Hlúpi ste? Dokedy si budete môcť adoptovať bábätko? Keď vás tu bude jak mravcov a už nebude mať kto plodiť. Či ako si to predstavujete? To nie je normálne. A kdokoľvek tvrdí, že to je normálne, ja radšej pôjdem úplne opačnou cestou a za mnou, verte mi, pôjde stádo. Ako toto. To nie je normálne. Je to nechutné. Je to nechutné. Je to nechutné, je to nechutné. Mne je nagrcanie, keď vidím dvoch starých, slizkých, hnusných chlapov sa olizovať a chytať zariť. Je to nechutné. Je to nechutné, je to nechutné. Je to tak nechutné, ako ani sa to nedá k ničomu prirovnať. Nie je to normálne, až si to niekto myslí, že je to normálne. A tu na tomto Instagrame nebudete vy počuť to, čo chcete počuť, ale to, čo máte počuť. A to je toto. To je táto pravda. Aká pravda? Čo pravda? Jedna jediná pravda, ktorá chodila tu po zemi. Jedna jediná. A tá má meno. Jedna jediná. A podľa tej pravdy je nechutné. Je to nechutné. Ken a Ken. Nie Ken a Barbie. Ken a Ken, ty vole. Barbie a Barbie. Strkajme si prsty do piči. To je nechutné. Ja neviem, no ako inak vám to mám priblížiť, aby ste si to vedeli predstaviť, okrem tej Peťušky, či jak sa volá, lebo ona si nevie predstaviť ani jablko. Ako inak vám to mám priblížiť, keď nie takto. Čo robíte v tej posteli? Ja by som si to chcela pozrieť. Ako veľmi silný zapálený kresťan si to chcem pozrieť, jak tam šermujete ty vole s tými penismi, jak že a čo sa snažíte ako vytesať nejaké dieťa z čoho? Z dreva, alebo čo budete mať Pinokia? To je nechutné, nechutní ste. Neolizujte sa, aspoň nie na verejnosti. Je to nechutné, za mňa je to nechutné a môžem tu znieť akokoľvek staro. Ste nechutní blázni, ktorí sú chorí na hlavu, ujebaní, úplne. Áno, toto je môj názor, progresívci, vy si držte svoj, vy si tam teda adoptujte bábätka, ja nehovorím, že adopcia je zlá, ale ja vyslovene, je mi nechutné a je mi zle z toho počúvať ako jebal som ho do ryti. To je nechutné, to je nechutné. Ste nechutní. Ste nechutní a ste od diabla. Ste nechutní a ste od diabla. A ešte to prisolím, ste nechutní a ste od diabla. Ja veľmi viem, že Slováci toto budú brať, že od akého diabla diabol neexistuje. Nie, iba Boh je. Diabol není. Ste od diabla a ste nechutní. A dá sa mi z vás grcať. Buď sa dajte dokopy, pretože to sa dá, alebo mi vás je ľúto. Ináč, akože nič vám iné nechcem odkázať, len to.